Lucas Vázquez už Viníciovi ukazoval, že nech hrá proste na kraji a nehrá proste v strede, lebo on sa tam stiahoval úplne na stred útoku a vôbec to nemal robiť. Dokonca aj Ancelotti to potvrdil na pozápasovej tlačovej konferencii, že on mal jasné pokyny, aby sme hrali na šírku ihriska a jednoducho to nešlo v tom prvom polčase. A Vinicius sa tam nezmyselne úplne stiahoval na stred, keď jednoznačne boli tie pokyny, aby sa hralo po krajoch. Viac menej tak sme dali aj gól, však to bolo cieľom, kedy Rodrigo perfektne individuálne opäť má skvelú formu, vlastne tento Brazílčan pekne sa tam presadil a potom už vieme, že Mbappé z toho dal gól. No a toto bol ako keby zámer aj na prvý polčas a jednoducho tam Vini nedodržiaval tie pokyny a hovorím, že pravý obrancov musel ukazovať, že kde sa má pohybovať na ihrisku a tým pádom sme boli úplne takí rozhodení, no, takže nedokázali sme v tom prvom polčase absolútne nič, ale našťastie ten druhý polčas to napravil.